Awakened by the morning sun, new day have just begun. Príbeh východu slnka. Manifest. Éra nekonečných dlhov vytvorených starým finančným systémom sa skončila. Čas, keď sa peniaze vyrábali zo vzduchu a srdce často znamenalo menej ako zostatok na bankovom účte. Nosíme neviditeľné okovy čísel, dlhov a sľubov, ktoré sa nikdy nedajú splniť. Učili nás, že hodnota existuje len tam, kde sa množia úroky a prekvitajú dlhy. Boli sme uväznení v neviditeľnom centre strachu. Ale potom sa Sunrise vynoril z dlhej temnej noci do programu jasne žiariaceho svetla. Zrodený z múdrosti kozmických konov a zákonov, ktoré nenapísali ľudia, ale samotný vesmír. Starodávny zákon, ktorý preniká a vyvažuje všetko. V novom svete programu Sunrise môže každý človek, každá rodina, každý podnik, každý národ slobodne dýchať starý finančný systém. Je nahradený systémom založeným na skutočných hodnotách. Zlatý štandard zabezpečuje, že peniaze už nevznikajú z ničoho, ale z toho, čo skutočne existuje. Tým sa končí hra inflácie, špekulácií a závislosti. Zrazu vidíme, že dlh je len tieňom a začína sa obdobie finančnej slobody. Starý bankový systém, pavučina ilúzií, sa začína rozpadať a my z neho vychádzame. Nie s hnevom, ale s jasnosťou. Nový systém nevyžaduje vinu, iba hodnoty, skutočné, hmatateľné. Hodnoty, ktoré prebývajú v zemi a v našich srdciach. Na život v dôstojnosti. Za tohto úsvitu sa stalo niečo, na čo svet akoby dávno zabudol. Bolo rozhodnuté, že sa už nikto nemusí báť o svoju existenciu. Každý človek dostal neotrasiteľné právo na dôstojný život. Ako prejav poriadku s východom slnka sa otvárajú dvere k zabezpečeniu dôstojného života. Strecha nad hlavou, plný stôl, zdravie, vedomosti a energia pre samotný život. Nie ako láskavosť, ale uznané ako právo pre nás, ako deti stvorenia. Dôstojnosť sa prebúdza, ticho a isto, ako prvé slnečné lúče prenikajúce cez tmavé okno východ slnka učí. Podľa zákona stvorenia patria bohatstvá zeme všetkým, ktorí ju obývajú srdcom a ktorí sa jej dotýkajú s úctou. Jej bohatstvo už nesmie byť vyhradené len pre niekoľkých. Nové banky svetla a strážcovia hodnôt. V rámci programu Sunrise boli založené regionálne družstvá a na ruinách starých bank vznikli tiché domy svetla, suverénne banky. Už nepatria anonymným investorom a mocným, ale nám všetkým nové banky už nie sú sklenenými vežami, ale domami dôvery. Fungujú transparentne a zabraňujú korupcii. Neexistujú žiadne úroky z dlhov, žiadna umelo vytvorená záplava peňazí. Počítajú sa iba skutočné hodnoty. Jasné, čestné a overiteľné. Tam ľudia nepracujú pre úroky, nie pre moc, ale pre ľudí. Ich meradlom nie je zisk, ale základ skutočných hodnôt. Ich bohatstvo spočíva v tom, čo vytvárajú, nie v tom, čo požadujú. Žiadne peniaze sa už nerodia z ničoho. Počíta sa iba to, čo je pravdivé, čo rezonuje v srdci. Pomaly sa uzdravuje dôvera medzi ľuďmi a hodnotami. Takto sa končí éra inflácie, špekulácií a otroctva peňazí. Všetko, čo bolo predtým strnulé a suché, začína žiť. Poprvýkrát po dlhom čase sa svet cíti celistvý, pretože už nikto neplatí svojou budúcnosťou. Sieť rúk, jednota namiesto oddelenosti. Východ slnka nie je len nový menový systém. Je to nový pohľad na život. Keď ľudia už nemusia bojovať o prežitie, začnú žiť, tvoriť. Pretože môžu, nie preto, že musia. Práca stráca chuť prežitia a získava zvuk tvorivej radosti. Keď ľudia znovu objavujú dôveru,
Národy sa tiež začínajú na seba pozerať novým pohľadom. Už nie ako protivníci v rase, ale ako partneri v procese formovania sa. Sankcie miznú, vojny miznú a na ich miesto prichádza výmena, spolupráca a spoločná zodpovednosť. Každá kultúra zostáva sama sebou. Každý hlas znie jedinečne a napriek tomu sa všetko spája v harmonickom súlade vo veľkom kruhu stvorenia. A tak sa spoločnosť transformuje. Rozsiahla sieť spolupráce sa tiahne po celej Zemi, dostatočne silná na to, aby uniesla celé kontinenty a zároveň dostatočne krehká na to, aby vyčarila úsmev. Je to, ako by sa svet pozrel sám sebe do očí a uvedomil si, že to stačilo. Ľudia si spomínajú. Spoločnosť sa mení. Ľudia cítia, nie sú sami, nie sú bezmocní, sú tvorcami. A tak sa program Sunrise stáva mostom medzi dvoma svetmi, prechodom z temnoty dlhu do svetla dôstojnosti, tichou revolúciou vedomia, tiché prebudenie, nový začiatok postavený na pravde, láske a spravodlivosti. Povinnosť sa stáva radosťou, súťaž sa stáva dôverou, nedostatok sa stáva hojnosťou. Sunrise je most. Zo starého sveta nedostatku do nového sveta radosti a ktokoľvek doň vstúpi, už sa nikdy nevráti. Everything is alright, the whole world is smiling to you. Feeling good with no reason, free yourself. Nové slnko Rakúsko. Suverénne družstvo z Rakúska. Shining so bright.